Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu a dlho, veľmi dlho ste si žiadali Transport Fever. Žiaľ, ja proste k tej hre som sa nejak moc extra vrátiť nechcel, ale tento raz tu máme českú hru s názvom Mašinky. A je to niečo evidentne podobné Transport Feveru, Transport Tycoon Deluxe, teda Transport Tycoonu. A je to hlavne od českého vývojára, takže hneď sa na to pozrieme. Ja som to ešte fakt zapnuté nemal, čiže je to skutočne taký ten prvý, to prvé zapnutie, prvé pozretie sa, jak to funguje. Máme tu novú hru a pokročilé nastavenia, to nebudeme riešiť, pokročilé nastavenia. Veľkosť mapy, necháme si menšiu, malé kopce, ja by som si to doporučil pro první hru. OK, same nám to doporučuje, čiže nikto sa nemôže sťažovať, že som si to dal schválne na najslabšie. Je to prvá hra, prvé zapnutie, takže si dáme to, čo nám odporúča samotná hra. OK, máme tu hru zapnutú. Treba upozorním, že hra ešte stále nie je v predaji. Neviem jej cenu, aká bude nahodená. Mám možnosť od autora, za čo mu ďakujem, že mi poskytol kľúč. A môžeme sa konečne na to pozrieť, že jak to vyzerá graficky, čo takto zbežne pozerám. Fajn. Si majiteľom malinké začínajúci dopravní spoločnosti. Aby si uspiel, budeš budovať trate, vynalezať a kupovať vozidla a prevážať zboží a pasažéry. Toto je tvoj první úkol. Vždy uvidíš niečo, co môžeš získať, ako v tomto prípade trochu peniaz do začiatku a co sa po tobie chce. Klikni na tlačítko odfajknutie, OK. A žiť sa dalšími pokyny. OK. A bla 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 bla. Ty vole, toto stoje nič. Klikneme si. Bingo. A máme tu klasický tutoriál. Dobre. Máme niečo robiť. Dobre, prostrední. Veľa sa dá. Takže toto video bude troška dlhšie, kto chce, nech si to troška pretočí, je tu vlastne aj ten tutoriál. Uistite, že máte přepnuto do konstrukčního módu, okej. Okay. Vyberte ikonku buldezera, buldezer vyčistí zvýšení, snížení, bla bla bla, výběr zvýšení terénu, ťuk, zvýš terén pomocí tlačítka. Jop, takže, ako v Transport Tycoone, áno. První linka, no tak konečne, takže nebolo to až také dlhý ten tutoriál. Táhle hra je především o železnici, nejjednodušší železnice je medzi dvěma zastávkami s jedním připojeným železničným depem. Zastávka, železnice, depo. Společne postavíme první zastávkovou linku medzi dvěma miesty. Kutná hora? Kde je Kutná hora? Kutná hora a Blansko, to je tady. By nemal byť problém. Aha, prečo mám z takého prdí mestečka? Oh my god. To je úplne zbytočné. Nie? Depo? No, pekné. Pekné, pekné. Ó, to sú dobré dá... Ty brďu, pekne sa to dá zoomovať, ako už vidieť. Tú textúru. Nie, depo... Moment, depo bude po... Jak sa otáča? Depo nebude to, čo chceme. Ja potrebujem zastávku, stanicu. Tak, toto som potreboval. Dáme to takto. Tu máme jednu stanicu a Kutná hora. Station. Bacha na station. Dáme takto. A teraz asi klasicky to prepojíme. Wow, ako? No. Bingo! Super, a ešte teraz vlastne potrebujeme to depo. Otočte pomoci stisku kolečka. Aha, to by som asi bral niečo iné. Ale tak nevadí. Žeby. Ako ľúbi sa mi, že fakt z veľkej diaľky to dopája. Dokáže dopojiť. Wow. Toto by sa mi viacej ľúbilo, je to také zaujímavejšie. A v pohode, dáme si sem semafóry. Ktoré sa nedajú otáčať, to mi nevadí. Tu nedám semafor, no nevadí, budeme sa spoliehať na to, že do seba nenabúrajú. A potrebujeme teda z depa dať
Rane první linka. Depo. Vozidla. Dáme si 260 portér. Neviem, čo sú to. Tie ikonky a... Koľko ich mám dať? To stojí... Ja to sú prašulie asi. Máme 889. Dáme dve. To bude stačiť. Tak, to si zavrieme, klikne a ktoré si postavil. To už mám v pohode. To už mám. To už nepotrebujem. Ja len potrebujem trasu plus. Čiže z Blanska. Pamätá si to? Ne. No to by si mohlo pamätať, že pluska by som stále nemusel klikať. Na to. A máme. Čiže najskôr pôjde sem do Blanska a potom Kutného, Kutná hora. Tam je tá nejaká liečebňa, nie? Neviem. A teraz jak to odštartovať? Start. Veľké tlačítko start. Jak to odštartovať? Otvoríte detaily pro depo kliknutím na nej. To mám. Konka, detaily. Áno, to som všetko spravil. Ne, ty vole. Všetko nakúpil. Tak s týmto asi hra moc nepočítala. Ja ho chcem vrátiť naspäť. Poď naspäť. Chlape, poď na... No tak. Tak nič. Tak si kúpime ešte jeden vlak. Proste prachy na to máme. Toto. Ja som si mal kúpiť Pullmana. Ty vole, jak som sa zlakol. Tri vagóny, klikni na depo, aby si otevřel jeho detail. Klikni na molokotímetivu. Aha, tak ja som mal vybrať tý vlak. A starte mi vypusť. To vypustí, zastaví, bingo, odmena. Nezapomeň prepnúť späť do realistického módu. Oh, hustý! Wow. Tak, akože... Wow. Aha, chýba nám tu nejaký čľoviečik. A vnútri to nie je vymodelované. Wow, ale wow. Wow. Tak toto sa mi fakt páči, ak chcem vidieť tohto. Tak. Á, ne. Furt sa preklikávam do druhého... na druhý monitor. Poď. Ty vole, ten je rýchlejšia kamera. Wow, ako klobúk dole, toto sa mi fakt páči. Není pripojený, ani tento. Stále je to inak alfa verzia hry, ale... Wow, takže medzerníkom sa prepína. Tak toto je, wow. Tak toto je celkom pekné. Ja som sa fakt zo začiatku bál, že ty kokoske to bude takto vyzerať. Tak ako nič moc, ale... Teda. A ešte chcelo by to tam ľudí, aby tam vnútri boli. Je to prázdne. Nevadí. Wow. Ja som tu, wow. Není to zlé. A fakt, koho baví Transport Tycoon, alebo proste Transport Fever, Train Fever. Wow. Uvidíme na cenu, jaká bude. A som na to zvedavý. A prvý cestujúcich musíme 50, takže zatiaľ máme len 8, ale tento vlak, aha, tento vlak sa nepohne. Jeď do depa. Teraz sa ti zruší, nemá cíl, otočka. Aha, on sa neotočí. Tak máš problém. Houston, máme problém. Máme problém, ja ho potrebujem. Tak. Zakázané, dobre, ten ide, tam sa otočí, dúfam. A... Teraz keď sa rozbehol. Rozbehol. Jasné. Aj tak sa dá nazvať. Že by sme spravili tú odbočku. Ale viete čo vždy patrí k môjim záľubám? Spôsobiť karambúľ. To si určite tiež sa na to pozrieme. Wow. Vyzerá to fakt pekne. FPS-ka to drží do tých 60. Okolo 60, takže pohodička. Dúfam, že ideš do depa.
Do depa, odboč. Jak vyzerajú vyhybky? Kola je sa len klasicky krížia, ale to sú také drobnosti, čo loveka netankujú. No. Dobre, to by sme mali. Ja som strašne zvedavý na jednu vec. Toto teraz predáme. Train distance. Dostal som achievement. Môžem ho predať. Vylepšení. Ďalšie rozšírenie depa. Zde sa vyrábiajú rýchlejší parní lokomotívy. Pekne, ale ja ten vlak neviem predať. To je iba zase. Tak toto je pekné. Jak z toho vylezem? Escape-om. No dobre, tak nič, budeme tam mať vlak. Ale ja si pozriem teraz toto. Tak toto je pekné. Kameru si môžem posunúť. Tak toto ma baví. Viem byť aj... Škoda, sa tu neviem pohybovať, ale... To by nevadilo. Wow, super. Vyzerá to pekne. Wow. OK, poďme konečne ďalej. Potrebujeme, čo potrebujeme? Hotovo, vytvoril si první linku. Blablabla. Máme odmenu, ja sa čo kliknu inak. Ranie období naši inžinieri nejako z dokonalých parných mašín, co by si to spôsobne objaví, díky tomu bude stavieť ešte rýchlejší. Teraz asi môžem to vylepšiť. Počkaj, ja to sa musí napojiť? To sa nemusí asi napojiť. Kam to mám dať? Na poličku niečo je. What? Nestávaj mi tam stromy. Neviem, čo som teraz... Čo to do pekla je? Ne? Aha, nedostatek žetónu. Nemám žetóny. OK, debile. Čítaj. Preprav 50 pasažierov. OK, takže toto by sme mali a ja by som prepojil ešte nejaké dve mesta a skôr to vyzerá Ústí nad Labem a Třinec. To by mohlo byť celkom za... Tak asi ne, to sú príliš malé mestečka. Dá sa tu nejak pozrieť? Nechcem predať tento vlak, proste ja ho chcem predať. Stop, je zastavený. Ja ho chcem vyhodiť, predať, trasa. Aha, to je plne naložiť, vyložiť, to nič. Rozvoz. Neviem. Buď to nepodporuje, alebo som slepý. Každopádne ja chcem hlavne mesta, presne tak, budovy, správy, depa, depo. Takže neviem si to tu asi ani zoradiť. Podľa počtu obyvateľov. Tak chcem hneď na to kliknúť. No, tak Liberec by mohol ísť. By som podľa mňa mohol úplne rovno tú jednu a tú istú. Neláka tento Liberec a Ústí nad Labem. Poďme na to. Ideme postavať Liberec a Ústí nad Labem. Ako super, automaticky to prepne. Tak, station. Bingo, Máme. Tak, klasika. Železnica. Wow, super. Fakt na jeden ťah človek postava jednu proste linku a viac menej. Aj takto asi nejak by som to riešil. Takže spokojnosť z tejto strany. Kolečkom otočíme, poď ďalej. Tam môžeme dať semafor. Bingo. Počkať, možno ja sem budem... Aha. OK, to zakupuje. Dobre, trasa. Pridať toto. Toto. A štart. A teraz by sme mali mať nejaký iný vlak. Tak to sa pozriem. Jak bude... What? Alebo ne? Ale ľúbi sa mi, že ten vlak je v mojich farbách. To
Veľké plus patrí, patrí autorovi. Komplet vlak sa nachádza v mojich farbách, takže... Nie, tento asi máme. Ja budem potrebovať vylepšiť. Každopádne ja budem potrebovať aj tak ešte 11 ľudí previesť. Ale ono to asi nejaký čas potrvá. Čo tu máme ďalej? Úkoly. To je toto. Informácie o tvé spoločnosti. Informácie o tvé spoločnosti. Apple Green. Aha, tu sú farby. Moment. Oh, počkaj, to sa aj pre farby vlak. Jasné. Lotus. Wow. Ja som teraz stratil svoj cyan. Light blue. Turquoise. Aha, to bude ona. Dobre. Môžeme si zmeniť ksicht. Jo, zmeniť barvu. Kravaty. Aha, ne. What? Toto chcem. Neviem, čo čaká. Nejak sa sekol. Čo sa s tebou deje? Aha. Plus... Sem. Tak. Som na neho zabudol. Ale nastupovali ľudia, prečo nie? Vráťme sa k našej spoločnosti. A to sú asi výdavky. Bilance, takže zatiaľ... Počkaj, niečo sme splnili. Ne, ešte jedno. Dodávka klád, takže máme ďalšiu... Ďalšiu zakázku a to bude asi klasický save, jasné. Takže nič také. Ešte toho jedného človeka, ty vole, už doneste niekam. OK. Tá, dodej 100 klád do jakékoliv píly. Super, to myslím si, že nie je problém. Čiže odtiaľ to a píla je tady. Problém je, že sa budeme križovať. Dostal som odmenu. Máme splneno. Inde píla není. Výrobný nářadí ne. Alebo odkiaľ by sme to najlepšie... Jaj, áno, to je to obmedzenie mapy, čo som si... Á, takto. No, bingo, tady máme. Hneď vedľa seba. Takže si klasicky postaváme. Si station to bude, že? Asi station. Tak. A druhé si dáme. No, to by... To asi nevytočí. A prvýkrát. A jasné, že ne. Nevadí. Menšie. A menšie ústupky. Sú tolerované. Samozrejme, ich zmilek hneď vyzvedá. Aj mi pokoj. Kapacita. Asi toto, že? Tri, dáme si 3. A... Moment, ne. Odtiaľ to... Toto fakt, aby som to znova nemusel naklikávať, to by bolo lepšie, keďže si to pamätá, ale zase môžu byť, predpokladám, nejaké schopnosti. Á, dá sa zrýchlovať, ale nikde to neukazuje, teda aspoň nevidím to zrýchlenie. Takže dá sa zrýchlovať čas číslicami. Hore. Zobralo? 4. Ja by som to rád, kebyže to plne naloží. Plne... Moment, takto. Ne. Takto. Dojdi na nádraží číslo 6, plne nalož a potom choď na nádraží 5. Už pokračuj. Tak, ideš sem. Nemáš nič, si vyprázdnený. Uvidíme. 2, 3, 4, 6, 7, bingo. Takže paradička, to funguje. A mám ich doniesť 100. Mám ich 10. Teraz to skočí na nejakých... No, to bude raz, dva. Takouto rýchlosťou to bude raz, dva. Prečo to nemôžem stavať v tomto móde? Aj v tomto móde. OK, ako nech... Dobre, môžeš si to človek prepnúť sem, ale ja to chcem stavať v tomto krásnom móde. Justý! Pome, dokončíme. Ja by som potreboval toto. Klad 51, dobre, poďme ešte. Teoreticky, ja môžem spraviť úplne jednu vec. Bude dovážať z dvoch. Čiže dáme si station, aj keď je asi úplne zbytočné dávať dve stanice. Kde si? Tak.
Tak, ten by mohol ísť tam, ten tam, ale nevadí. Pohode. Tak, dáme si sem. Áno, to bol vždy u mňa problém, že aha. Ja nemám prachy, čo to stojí. What? Dobre, dúfam, že mi vyjdu prachy. Dobre. Takže trasa. Prídi sem. Plne nalož. A potom prídi sem. A štart. A jedeme! Bingo. Paráda. OK. Myslím, že to by pre toto video stačilo zatiaľ. A máme dokonca dvojnádraže, dvojzastávku. Pekne spravenú. Teoreticky sme to mohli spraviť úplne jednoducho. Dať sem, napojiť na túto jednu. Tým pádom by nám stačilo jedno depo. A skrátka, proste sem dať semafor a sem dať semafor, aby nedošli naraz na tú stanicu a nenabúrali do seba. Každopádne búračku sme si tento raz neukázali, ale ukážeme si niekedy na budúce, ak sa vám samozrejme toto video bude páčiť a táto hra taktiež 6.10. by mala byť vonku na Steame dostupná. Určite lajkujte, komentujte, zdieľajte a my sa vidíme niekedy na budúce. Majte sa krásne a čau čau.